poďte so mňou navštíviť najväčšiu open air pračovňu na svete v Bombaji. Dobigat, najväčšia pračovňa na svete. V dnešnom videu vás zoberiem na toto šialené miesto v centre Bombaja a ukážem vám, ako to tu naozaj funguje. Na prvý pohľad to vyzerá ako totálny chaos. Voda strieka na všetky strany, všade je ruch a neustály pohyb. Ale aj napriek tomu sa tu každý deň vyperú tisíce kusov oblečenia a každý jeden kus nájde svojho majiteľa. Ako vyzerá práca, za ktorú tu niektorí zarábajú okolo 93 eur mesačne? Poďte sa na to pozrieť so mnou. Idem sa to pokúsiť zdokumentovať, ako to tam vyzerá, celý ten priebeh. Hello, I'm fine, thank you. Ale neviem, či sa tam dostanem vlastne, že či sa tam... dočítal som sa, že človek tam môže ísť, hej, ale realita býva často iná. Som tu a poďte sa pozrieť, ako to vyzerá v pračovni, ktorá funguje od roku 1890. Hello, my friend. Hello. Plus. OK. Často im nerozumiem, hej, ale vyzerá to tu fest zaujímavo. Denne tu vyperú tisícky kusov oblečenia, všetko sa tu suší. Vyzerá to tu chaoticky, ale majú v tom poriadok, je to veľmi efektívne. Každý kus oblečenia je označený a ako vidíte, pustili ma sem, takže keď tu budete, môžete sa ísť sem pozrieť. Ale dávajte si pozor, keď niekto nebude súhlasiť s natáčaním a podobne, tak si ich samozrejme nenatáčajte, hej, aby ste tu nemali nejaký problém. Úplne, keď si nebudete istí, že budete tu mať strach alebo podobne, tak sa spýtajte, oni vám povedia, že môžete tu natáčať, nemôžete tu natáčať. Kľudne sa spýtajte, ale vyzerá to tu zaujímavo. Vo všetkých týchto kadiach vlastne mačajú to oblečenie a oni ho vlastne perú tak, že ho búchajú o tie kamene. Normálne tu máte foto. A takto to vlastne vešajú, hej. Majú tie oblečenia označené nejakými kódmi a podobne, ale sám by som sa vôbec v tom nevyznal. Nechápem, ako môžu nájsť v niečom takomto ten druh oblečenia a zistiť, komu patrí. Ale asi v tom majú prax. Samozrejme majú tu aj elektrické prostriedky. Poďme sa pozrieť troška. Som zvedavý, aký to je veľké. Je to najväčšia open air pračovňa na svete, takže sám som zvedavý, že aké to je obrovské. Strašne zaujímavé, takéto miesta. Tí ľudia tu samozrejme nielen pracujú, ale oni tu aj žijú, hej? Takže je to zároveň aj ich domov. Neskutočné. Možno by ste tu čakali smrad, ale reálne to tu nesmrdí. Aspoň mne teda, hej, necítim tu žiaden špecifický pách ani nič, čo som prekvapený, som nečakal. Je to obrovské, hej, a koľko ľudí tu pracuje. Hello, my friend. Hello. Hello. Hlavne si dávajte pozor, aby ste sa tu nešmykli. Hello, my friend. Niekde ma berú, ale neviem kde. Hore. Namaste, hello. Oh. And this is Mahalakshmi station. Okay, very good. Yeah. Oh, and this is the... You can have your questions. Yeah. Pýtal som sa, že ako vedia kosu a
takéto kódiky tam majú a podľa toho vedia, že koho tie džíny sú. Yes. Tuto všade sa vlastne sušia tie veci. Nie, že postúpate po tých veciach, na to upozornili, že nemám v žiadnom prípade na to skočiť. V živote som nevidel niečo podobné. If you want, I can show you this place. If you want? Okay. Chcem mi ukázať miesto, ale nemyslím, že to bude zadarmo, ale tu mi nevadí moc podporiť niekoho. A takto vyzerá jeden z domov, tu v Dobigate. This is the washer machine and it looks something like this from inside. OK. The dirty clothes are filled inside and chemicals are put according to the colors. Like Okay. white colored and all chemicals are put according to it and the machines are on. Oh. And as the timer starts and whatever the alarm you have put, it will be ringing on the same time and the machine will stop. OK. So if you want to fill new water or again water and all, it's upon you. Oh, OK. And after that you remove the clothes, Ja? wash clothes and it is filled inside that machine. No. Ja vám to budem prekladať, nemusím dávať titulky. Vlastne tu do tohto dávajú špinavé veci a perú ich, samozrejme sú rozdelené podľa farby, ako u nás vyperú ich a potom ich takto vyberú a sa suší a závesí sa. Dryer machine. Toto je tiež vlastne jedna zo sušičiek. OK. Beautiful. Toto je tiež jeden z domov. Very beautiful. Budem vám hovoriť vlastne, čo mi on rozpráva. A? In which we fill water and keep and store for washing clothes. A toto naplnia a tu vlastne umývajú a troška perú ručne to Each and oblečenie. every stone is having its own number A? and one own owner. OK. Ale... Oh. What is that? And here, the boiling of the water takes place, Ah. chemical waters. It's boiling and chemical, right? Yeah, there the water is burned down Yeah. and here the chemical water burns. While burning, the atoms inside it, chemicals inside it becomes very much active and makes very much good water for washing clothes. OK. And these are used for washing new clothes like saris. A. Yeah. Toto vlastne tu zapalia oheň pod tým a toto je chemická nejaká voda a tam vlastne tiež dajú to oblečenie a vyperú ho. Delivered through these cycles. Kedysi sa vozalo oblečenie, donášalo na takýchto bicykloch. People used to keep all the clothes here and tie with this rubber. A. Keep here on the handle and Yeah. take the clothes Yeah. to delivery. Všetci vlastne dali túto oblečenie a touto starou dušou z bicykla to upevnili. And each and every man do the same here and washing of the clothes becomes Ja. very much easy because of these machines and all because they help us very much. Ja. Tieto vlastne stroje im veľmi pomáhajú a uľahčuje im to vlastne pranie tých vecí. Príde mi to, že je to niečo na štýl našej pračky. That one is the iron, you can see there, Ja. iron, Ja. black colored one. Yes, black color I handle. see it. That's the iron, about 5 to 6 kgs used for ironing the clothes. Ja. Yeah. Vlastne to je žehlička. Váži 5 až 6 kg, takže celkom nie je to taká klasická elektrická, ale taká staromodná. Sorry. It's hot? No, it's not hot now. Je vypnutá. Toto je vlastne na plyn, na ktorom vlastne varia a žijú tu. OK. A tie sú zase na vodu. OK. Tu sa máka, tu sa dre. After drying in this machine, people tie it like this. A? Yeah. Ja? People tie it like this
In that way, Ah. you can see, in that way they tie it and then the clothes are supplied up. Okay, Yeah, okay. They're supplied up for drying. Yes, yes. And Vlastne keď after sa... drying, they are they are ironed or binded and whatever they need. OK. Vlastne keď sa v týchto mašinách troška vysušia, tak ich takto zabalia a vyniesú ich hore na tú strechu, čo sme boli a tam ich dajú ešte akoby dosušiť. Všetci vás tu From volajú. here till there, it's very much fun. Yeah. Here is can I go out, right? From out, not here, from here. Okay. Because there would be many more dogs which would be barking. Okay. This would be- A ešte mesačne tu vedia ľudia zarobiť tak v priemere 93 eur za túto prácu. Čož je dosť málo, no, ale proste tu to robia. Čo poviete, pracovali by ste tu v takomto za 93 eur mesačne? Ale určite, keď budete v Bombaji, tak skúste sa tu pozrieť. Samozrejme, musíte sem ísť tak slušne, lebo oni tu bývajú, pracujú. Ale sú tu veľmi milí, takže nemusíte sa nejak obávať. Stále ma zaráža, ako dokážu zistiť, koho je ten kus oblečenia. Akože majú to označené, ale aj tak. A keď sem budete chcieť ísť, tak poďte skôr v tých ranných hodinách. Vtedy to tu žije, dosť sa tu pracuje a po obede už sa to viac menej iba suší, takže od takej 7. do 10. to tu vie byť veľmi zaujímavé. Samozrejme, keď si vás niekto odchytí nejaký guide, jak tu And mňa. the washing of clothes by hands are done here. A takto sa to umýva ručne vlastne na takomto kameni a drhnú to. Zaujímavé, myslím, že radšej majú tie pračky. Interesting. This is chemical water. To je chemická voda s nejakými proste pracnými prostriedkami, tak je myslená tá, že tým, že je chemická. Samozrejme, idete si vyprať a to, že tam máte sem tam nejakú kosť z niečoho podobne, tak nevadí, lebo v chemickej vode sa to stratí. Zarazilo ma, že tu zarobiť 93 eur v priemere za mesiac. Neskutočné. Čo poviete na to? To je zaujímavá prehliadka. Samozrejme, takýto guide si vás odchytí, tak nenápadne, že podávam ruku jedno s druhým, ináč tu sa celkom zaujímavo varí. Hello. Takto si vás odchytí a on bude očakávať, že mu za to niečo dáte, ale myslím si, že mne osobne to aspoň tuto nevadilo, lebo tam žijú, pracujú tam proste za tú pomoc jedno s druhým, za to, že mi to vysvetlil, tak je to proste nič im troška pomôcť, zároveň sú to deti. A keď som zistil, že tam vedia zarobiť 93 eur mesačne, tak je fajn im proste za to niečo dať, keď takto za vami prídu. Samozrejme, keď budete silou mocou chcieť sami, tak im proste poviete, že nie a nejak sa s nimi dohodnete. Dúfam, že vám stačilo, že som vám popri tom skôr povedal, akože preložil to, čo povedal ten maličký chlapec, kvázi guide. Príde mi to lepšie, ako keby vám tam dávam titulky, skôr si to vypočujete. A ak by ste niečomu nerozumeli, alebo by ste chceli vedieť navyše, tak ľudne napíšte do komentárov alebo do správy a ja vám to vysvetlím. Bude to možno lepšie. Ja už som vlastne vyšiel von. Idem sa pozrieť ešte. Je tu jedno miesto, keď nebudete chcieť ísť dovnútra priamo do tej pračovne, tak je tu jedno miesto, ono sa to nachádza hneď vedľa Kolaníc, takže je tam nadchod a je tu jedno miesto, z ktorého sa môžete na to pozrieť iba z vrchu, takže idem tam. Takto to vyzerá už akože z vrchu. A vlastne tam dole sme sa prechádzali. Ale keď nebudete chcieť ísť dole, tak vybehnete tuto. Tu
tu máte priamo vyhliadku na to, keby nechcete ísť dole, tak sa len behnete sem a takto uvidíte vlastne celú pračovňu, najväčšiu pračovňu na svete. Ja, mne sa moc táto vyhliadka nepáči, ľudia sa tu na nich dívajú jak v zoologickej. Všetci tam pracujú a tu vyjdete a dívate sa na nich a lepšie mi príde ísť dole a zažiť to tam. Tak čo, vyskúšali by ste si túto prácu alebo dokonca život v takomto mieste? Za návštevu to určite stojí, keď budete v Bombaji tak a budete mať chuť vidieť niečo takéto a zažiť to, tak určite to navštívte a vypočujte si tie zaujímavé príbehy a uvidíte tie zaujímavé veci, ako to tam funguje, ako tam tí ľudia pracujú a je to jeden veľký zážitok, takže ak budete v Bombaji, určite si to pozrite.